Tradícia svetojánskych koncertov v Bardejovskom evanjelickom cirkevnom zbore po dvoch rokoch opäť ožíva. V roku 2019 sme sa naposledy stretli na našom obľúbenom svetojánskom koncerte a potom sme 2 roky mali pauzu. Preto by som veľmi rád pozval všetkých priaznícov krásnej duchovnej hudby na obnovenú tradíciu svetojánskych koncertov. Ten náš tohoročný sa bude konať v nedeľu 26. o 5. hodine v tomto našom evanjelickom kostole. Pozýva vás evanjelický miešaný spevokol Zachariáša z Harevúcia. Tešíme sa na vás.